tento pokus budeme potrebovať jednu sviečku, petrinu misku, zápalky a maslo. Najskôr si zapálime sviečku. Potom zoberieme maslo a dáme ho asi tak 10 cm od sviečky. A budeme pozorovať, že postupne sa nám bude odkvapkávať maslo na misku. Týmto pokusom sme zistili, že nemusí byť priamy dotyk masla k sviečke, ale je to v podstate šírenie tepla žiarením.